zadeľovať, dámy a páni, vítajte na tlačovej konferencii, na ktorej vás budeme informovať o úspechoch programu Interreg. Vítam medzi nami ministra investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie pána Richarda Rašiho, štátneho tajomníka nášho rezortu pána Michala Kaliňáka a taktiež generálneho riaditeľa sekcie Európskej územnej spolupráce pána Martina Hudzika. Nech sa páči, pán minister, máte slovo. Ďakujem pekne, príjemný deň prajem, ako už bolo povedané z Bardejova. Dnes máme špeciálny deň, ktorý nie je len regionálny, pretože mali sme už rokovanie so zástupcami mesta aj so zástupcami samospráv z okresu Bardejov, ale deň je špeciálny aj v tom, že je venovaný cezhraničnej spolupráci a po ukončení stretnutí v Bardejove sa presúvame do Poľska, kde strávime dnešný aj zajtrajší deň rokovaniami so zástupcami samospráv, združení a všetkými, ktorí sa podieľajú na cezhraničných projektoch alebo projektoch z európskych peňazí, aby sme čerpali príklady dobrej praxe. Tento deň je o tom, čo sme ešte s Michalom Kaliňákom sľubovali v predvolebnej kampani strany Hlas, že nedajú sa riadiť regióny Slovenska, aj tie najodľahlejšie z Bratislavy, ale je nevyhnutné chodiť za tými, ktorí naše regióny riadia, dopriamo k ním a bez ohľadu na to, ako vzdialení od Bratislavy sú. A preto sme tu dnes len nie my dvaja, ale máme zo sebou aj 5 generálnych riaditeľov, ktorí sa podieľajú na čerpaní európskych peňazí. Máme tu generálnych riaditeľov zo sekcie implementácie nových eurofondov, zo sekcie európskej územnej spolupráce. Máme tu generálneho riaditeľa, ktorý je zodpovedný za inovácie a strategický rozvoj, ale aj za programovanie a podporu projektu Slovensko, ale aj za riadenie a koordináciu celého projektu. Čiže ten prístup, ktorý sme zvolili, je o tom, že Slovensko sa musí riadiť z regiónov, aj tí ľudia, ktorí sú na ministerstvách, musia v regiónoch tráviť minimálne jeden deň a možno aj viac týždni, aby vedeli, čo reálne regióny potrebujú. Dnes máme teda Slovensko-Polský deň, aj preto máme túto tlačovú konferenciu v Poľsko-Slovenskom dome, tu v krásnom historickom centre Bardejova. A ako som už povedal, presúvame sa potom na ďalšie rokovania. Máme celé 2 dni venované stretnutiami so zástupcami slovenských, ale najmä poľských samospráv a organizácií, ktoré sa podieľajú na rozvoji tohto prihraničného regiónu, aby sme vedeli všetko to pozitívne, čo sa v Poľsku udialo, preniesť k nám. Slovensko má v rámci programu cezhraničnej spolupráce programy, ktoré máme spoločne s Poľskom, s Maďarskom, s Českou republikou, s Rakúskom, ale aj s Ukrajinou. A práve tieto programy cezhraničnej spolupráce, ktoré sa volajú Interreg, sú dôkazom toho, že hranice nás nerozdeľujú, ale hranice nás spájajú. Tieto programy už trvajú takmer 2 desaťročia a môžem skonštatovať, že sú to programy, ktoré patria k najúspešnejším v čerpaní európskych peňazí, prispievajú k rozvoju infraštruktúry, k obrovskému množstvu projektov, ktoré súvisia s cestovným ruchom, s kultúrou, s budovaním cyklotrás a mnohých, mnohých ďalších a pokrývajú všetky kraje nášho Slovenska a pomáhajú rozvoju týchto prihraničných oblastí. Tieto projekty teda prispeli naozaj k mnohým veciam, ktoré ľudia vnímajú a ani si nevedomujú, že je to vďaka tomu, že je to cezhraničná spolupráca a za minulé programové obdobie bolo podporených takmer 600 projektov za viac ako 600 miliónov eur, ktoré sa týkajú cezhraničnej spolupráce. Dnes sme tu teda preto, aby sme sa venovali najmä programu Slovensko-Poľskej spolupráce v Poľsko-Slovenskom dome, teda tzv. Programu Interreg Poľsko-Slovensko. Chcem zdôrazniť, že v starom programovom období bolo z programu cezhraničnej spolupráce Slovensko-Poľsko vyčerpaných takmer 99% všetkých finančných prostriedkov z viac ako 178 miliónovej alokácie. Čiže na program Slovensko-Poľsko bolo vyčlenených 178 miliónov eur, 99% z nich bolo vyčerpaných. Bolo podporených 90 štandardných projektov a 450 tzv. Mikroprojektov, to sú projekty do 50 tisíc eur, ktoré sú v tzv. Fonde malých projektov a pomáhajú aj tým najmenším obciam, aby sa mohli zapojiť, aby mohli tieto finančné prostriedky využiť a rozvíjať cezhraničnú
spoluprácu. Čo sa týka teda tohto programu cezhraničnej spolupráce tu v Prešovskom kraji či v Bardejovskom okrese, celková a projekty, ktoré sa z toho reálne uskutočnili počas tými projektov, ktorí vnímajú mnohí ľudia, ktorí chodia medzi Bardejovom a Prešovom autami, za hodnote takmer 12 miliónov eur sa urobili dva projekty, ktoré sa týkali dobudovania cestnej infraštruktúry na poľskej a na slovenskej strane, čiže za 12 miliónov eur bolo urobených viac ako 30 kilometrov ciest, z čoho tá slovenská časť pokrývala rekonštrukciu ciest, ktoré boli naozaj v minulosti tankodromom medzi Prešovom a Bardejovom. V samotnom Bardejove sa z tejto slovensko-poľskej spolupráce podporila napríklad rekonštrukcia kultúrnej pamiatky, je to kláštor Františkánov, ktorý bol v havarijnom stave a ako tí, ktorí tu žijete, viete, vzniklo tam centrum remesiel, ktoré je vybavené aj medárskou dielňou, aj keramikárskou dielňou, dielňou na výrobu hudobných nástrojov či rezbárskou dielňou. Veľmi významná podpora tohto slovensko-poľského projektu cezhraničnej spolupráce je investícia v oblasti cestovného ruchu v Prešovskom a Žilinskom kraji. Je to investícia do tvorby cyklochodníkov a cyklosciest, ktorá prispela k tomu, aby sa postupne dokončil okruh 250 kilometrov cyklosciest okolo Tatier, ktorý bude prechádzať cez Slovensko a Poľskú republiku, ktorú má ambíciu výrazne pomôcť cestovného ruchu. Takže minulé programové obdobie, slovensko-poľská spolupráca, 178 miliónov eur, takmer úplne vyčerpaných a množstvo projektov, ktoré pomohli rozvoju regiónu. Sme tu dnes aj preto, aby sme oznámili, že sme začali novú spoluprácu v novom programovom období na roky 2021-2027, takisto v programoch cezhraničnej spolupráce. Opäť, čo sa týka slovensko-poľskej spolupráce cezhraničnej, máme vyčlenených viac ako 162 miliónov eur na toto obdobie, ktoré prichádza, alebo ktoré tu už je. Ale čo je dôležité, už v súčasnosti máme hmatateľné výsledky, pretože máme práve v tomto programe schválených už 47 projektov, čo znamená, že zo sumy 162 miliónov eur je už 67% z tejto sumy v schválených projektoch, čiže je to program, o ktorý je veľký záujem, ktorý sa čerpá rýchlo a kde je istota, že tieto peniaze sa aj reálne na to, na čo je potrebné, vyčerpajú. Čo sa týka nového programového obdobia, teda eurofondov, ktoré prichádzajú teraz, už sa idú realizovať projekty, ktoré sú na poľskej a slovenskej strane zamerané na boj proti živelným pohromám a odstraňovaní ich následkov. Vďaka ním sa napríklad dovybaví množstvo obcí v prihraničných oblastiach o dobrovoľných hasičov a o nákup hasičskej techniky, ktorá vie pomáhať pri katastrofách na jednej alebo druhej strane hranice. Takisto sú už zazmluvnené z nového programu slovensko-poľského rekonštrukcie ciest. V Prešovskom kraji bude zlepšená dostupnosť s Poľskom za viac ako 22 miliónov eur, ktoré sa investujú do cestnej infraštruktúry práve tu na slovensko-poľskom pohraničí. No a teraz pred letom boli schválené projekty na podporu kultúrnych pamiatok a cestovného ruchu. V Prešovskom kraji sa dobuduje napríklad ďalšia časť cyklotrasy okolo Tatier pri obciach Štrbá a Spišská Bela a takisto boli podporené projekty Šarišského múzea biskupstva v Spišskom Podhradí, ako aj v Sabinove. Čiže na záver, minulé programové obdobie takmer 600 projektov za viac ako 600 miliónov eur. Toto programové obdobie z hľadiska celého Slovenska opäť pripravených 600 miliónov eur na spoluprácu medzi Slovenskom a krajinami, s ktorými hraničíme. Program, do ktorého sa môžu zapájať samosprávy, mestá, obce, vyššie územné celky, ale do ktorého sa môžu zapájať aj občianske organizácie, jednotlivci, každý, kto verí v silu tejto spolupráce. A hlavne je to program, ktorý má mimoriadny úspech, ktorý už teraz môžeme povedať, že bude úspešný, napriek tomu, že bude trvať ešte niekoľko rokov, ale ten záujem je tak veľký, že všetko, čo v prihraničí nainvestované uvidíme a nahmatáme, bude veľká pravdepodobnosť, že bude vďaka tomuto programu slovensko-poľskej spolupráce. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči, pán štátny tajomník. Ďakujem veľmi pekne za slovo.
Dámy a páni, my sme s pánom ministrom Richardom Rašim mali v Lani v Bardejove tlačovku v júli. Vtedy sme ubezpečovali verejnosť, že ak strana Hlas sociálna demokracia bude vo vláde, tak pre našu stranu a vládu prihraničia nebude periféria, ale vstupná brána na Slovensko. Počuli ste dnes vyhodnotenie minulého obdobia a ambície do tohto obdobia v rámci cezhraničnej spolupráce a môžem povedať, že ideme presne po tom, čo sme avizovali. Prihraničie chceme rozvíjať. Treba si aj uvedomiť zo pár vecí, ktoré z nás zo Slovenska robia krajinu obrovských investičných príležitostí na vidieku a v prihraničí. Zo 79 okresov na Slovensku je 36 okresov prihraničných. V slovenskom prihraničí žije 44% obyvateľov. Ak sme symbolicky v poľsko-slovenskom dome, treba otvorene povedať, že na Slovensku 48% miest a obcí aktívne spolupracuje s mestami a obcami v Poľsku. 60% miest a obcí v kraji, v Prešovskom samosprávnom kraji intenzívne spolupracuje s partnermi v Poľsku. A žiadna jazyková bariéra, kultúrna blízkosť, ale obrovská túžba ľudí v prihraničí mať spokojnejší život je presne to, na čo nasmerujeme tieto investície. Dnes odchádzame do Poľska aj preto, aby sa na úrovni gmín, teda združení obcí, diskutovali o tom, akým spôsobom na Slovensku vieme nastaviť a už najskôr vyhlásiť prvé výzvy na centra zdieľaných služieb, ktoré v praxi budú znamenať, že jeden úradník pod jednou strechou bude svoju agendu vykonávať pre viacero obcí. Aj v Poľsku sa to osvedčilo, preto poďme skopírovať to, že u susedov úspešné. Budeme diskutovať aj o tom, akým spôsobom dokážeme nastaviť cezhraničné funkčné regióny. Brusel alebo ľudia v západnej Európe nebudú vnímať Bardejov, ale funkčný región Bardejov-Krynica, Svidník a Krosno, Medzilaborce a Sanok. A tak môžeme pokračovať ďalej. Toto je obrovský potenciál cezhraničných funkčných území, kde dokážeme pre dobrú myšlienku spojiť štát, regióny, samosprávy aj podnikateľov. Zároveň budeme diskutovať o tom, akým spôsobom nastavíme prihraničný koordinovaný rozvoj územia, pretože od 1. septembra k nám prichádza z rezortu dopravy v rámci zmien kompetenčného zákona agenda mestského rozvoja. Čo okrem iného znamená aj to, že tak ako sme tento rok v rámci najmenej rozvinutých okresov umožnili, aby samosprávam, ktoré sú úspešné v týchto projektoch, mohli mať peniaze na spolufinancovanie projektov nie vlastné, ale cez regionálny príspevok, tak to isté chceme, aby projekty cez Interreg, švajčiarske alebo norské finančné mechanizmy mohli byť rovnako spolufinancované z príspevku, ktorý majú dnes najmenej rozvinuté okresy. My sme s pánom ministrom predstavili v máji mapu partnerstva, ktorá znamená, že ide o jednoduchý web, kde si ktokoľvek vie vyhľadať výzvy podľa krajov, podľa tém, podľa alokácie, podľa toho, ktorá výzva vyhovuje jeho predstavám. A už dnes môžem povedať, že tá mapa partnerstva sa bude v jesení výrazne rozširovať, napríklad aj o nadnárodné programy, ako je Horizont, Urbact, ESPUN a ďalšie podobné programy. Chceme dať čo najviac informácií pod jednu strechu. Ak začneme rátať na prstok, tak zistíme, že takmer 600 miliónov eur máme v súčasnom programe Interreg. K tomu, ak pôjdu ďalšie peniaze, švajčiarske a norské finančné mechanizmy na jeseň a nadnárodné programy, my môžeme hovoriť o takmer miliarde eur, ktorá sa dokáže dnes veľmi rýchlo čerpať aj vďaka zmenám vo verejných obstarávaniach, ktoré pán minister Raši presadil. Tieto peniaze sa dokážu čerpať aj preto, lebo je obrovský hlad po investíciách a my veľmi dobre vieme, že napríklad poľská strana pomerne často atakuje naše samosprávy. Poďme do spoločných projektov, poďme preinvestovať, lebo na konci dňa ľuďom v týchto regiónoch urobíme dobre kvalitnými verejnými službami. Zároveň mi ale dovolte, aby som ešte informoval o jednej veľmi dôležitej veci. Po dnešku a zajtrašku budeme môcť na Slovensku iniciovať rokovanie spolu s ministerstvom vnútra a plánom obnovy a odolnosti preto, aby sme dokázali pozvať k jednému stolu všetkých zástupcov najmenej rozvinutých okresov, prednostov okresných úradov, šéfov spoločných úradovní, predsedov regionálnych zmosov, pretože naša zásada je neprijímať žiadne rozhodnutia bez diskusie. Chceme ich prijímať na základe diskusie a preto za jedným stolom ideme spoločne nastaviť dve výzvy na centra zdieľaných služieb. Prvá sa bude týkať skvalitnenia a vybudovania kancelárií a tá druhá sa bude týkať platov pre tých zamestnancov,
ktorí budú cez nás a eurofondy platení na to, aby tú svoju agendu dokázali robiť pre čo najviac obcí. A my sme práve v Bardiove dnes aj preto, lebo v regióne Bardiovska je jedna z najväčších spoločných úradov na Slovensku, ktorá už dnes dokazuje, že má model, kedy dokáže fungovať tak, že jedna účtovníčka alebo jedna mzdárka robí tú istú agendu pre viacero obcí. Pomôže všetkým obciám a zároveň starostovia majú čas na skutočnú robotu a nie na papierovú vojnu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, nech sa páči. Pán generálny riaditeľ. Dobrý deň, prajem. Ja si dovolím nadviazať na slova pána ministra. V rámci teda programu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika participuje na 5 programoch. Z toho 2 programy priamo riadíme, čiže my sme riadiaci orgán, sme zodpovední za víziu a za management programu ako takého. V tomto prípade teda musím konštatovať, že na programe Slovensko-Česko už v dnešnej dobe alebo v tejto chvíli máme zazmluvnených, respektíve máme schválené projekty, ktoré sú vo výške približne 73% celkovej alokácie a z 83 programov cezhraničnej spolupráce, ktoré sú v Európe, tak sme na popredných priečkach, čo sa týka čerpania. Rovnako na druhom programe, ktorý riadíme, to je program Slovensko-Rakúska, alebo Slovenskej republiky a Rakúska, tak tam už je rovnako rozdelených viac ako, alebo približne viac ako 50% alokácie programu. V rámci teda týchto medzinárodných a nadnárodných programov, na ktorých sa Slovenská republika zúčastňuje, vlastne u nás na sekcii, respektíve na našom útvare, máme aj ďalšie programy, nie sú to len cezhraničné programy, ale aj nadnárodné a medzinárodné programy. Môžem spomenúť Dunajský región a program Central Europe. To sú 2 programy, ktoré sú zamerané hlavne na transfer know-how, kde sú to vedecko-výskumné projekty, zapájajú sa tam vysoké školy a je tam silný fokus na životné prostredie a v poslednej dobe aj na cirkulačnú ekonomiku. Iba tieto dva programy majú alokované prostriedky vo výške viac ako 550 miliónov eur, na ktoré si môžu teraz siahnuť aj slovenskí prijímatelia a zapojiť sa do týchto iniciatív. Rovnako teda máme na starosti aj švajčiarske a norské finančné mechanizmy. Tie programy už vlastne teraz končia ako staré programové obdobie, ale rozbieha sa nové programové obdobie, ktorého alokácia bude minimálne tak štedrá, ako bola v poslednom programovom období. Napríklad v septembri máme stretnutie v Norsku, vlastne rozbieha sa nové programové obdobie a sme jedna z prvých krajín v Európe, ktorá tieto prístupové rokovania o novom finančnom mechanizme začne. Čo sa týka ostatných iniciatív, ktoré spomínal aj pán štátny tajomník, to sú nadnárodné programy, ktoré sú riadené centrálne pre všetkých 27 členských krajín Európskej únie, ktoré sú Urbact a Espool. Tie súvisia vlastne s prechodom a zmenou kompetenčného zákona mestského rozvoja. Tých miest na Slovensku, ako sa neviem, máme 141. Čo sa týka samospráv, takže to vlastne budú finančné prostriedky, ktoré budú alokované práve na to, aby sa mohli mesta sústrediť na lepšiu urbanizáciu, digitálne dvojičky, prenos know-how s partnermi, lepšia dopravná infraštruktúra, energetická efektívnosť a podobne. V programe cezhraničnej spolupráce Interreg patríme naozaj k jedným z lídrov, lebo toto čerpanie je výnimočne dobré, keď sa to porovná s klasickými eurofondami. A je to aj preto, lebo tieto programy sa riadia viac európskymi pravidlami ako slovenskými. Aj preto sme sa rozhodli, že pri súčasných nových eurofondoch čo najviac okopírujeme to, čo Európska únia vyžaduje a nebudeme žiadať od prijímateľov eurofondov nič naviac. Čiže chceme, aby aj tie klasické eurofondy boli tak úspešné, ako sú fondy na cezhraničnú spoluprácu, pretože za viac ako 600 miliónov eur sa urobilo 580 projektov a napríklad v slovensko-polskom programe sa vyčerpalo 99% všetkých finančných prostriedkov, čiže bol mimoriadne úspešný. Ale čo je podstatné, je to hmatateľné pre tento región, lebo sú to cyklotrasy, sú to cesty od Prešova do Bardejova, alebo je to kostol Františkánov, čiže sú to veci, ktoré si ľudia môžu dennodenne ohmatať, zvyšujú kvalitu života a pritom sú robené z európskych peňazí. Všeobecne celý program, ktorý má na nové programové obdobie 2021 až 2027, s čerpaním do 2029 je schválené, sú projekty za viac ako 50%.
je to asi 55%. Čiže napriek tomu, že sme v polke obdobia, je schválených viac projektov, ako to býva bežne. A možno takou výnimkou alebo takým pozitívnym príkladom je opäť Slovensko-Polský a Slovensko-Český program, keď je v jednom schválených už viac ako 80% projektov a v Slovensko-Polskom už 67% všetkých projektov. A ten záujem je taký, že už teraz je jasné, že tie peniaze neuspokojia dopyt. Čo je dobré, to znamená, že je to dobre pripravené, sú aj samosprávy a dobre pripravené sme aj my, ktorým poskytujeme support, celú podporu a aj to vyhodnocujeme. Takže vrátim sa k tomu, našim cieľom je to, aby aj klasické eurofondy išli tak dobre, ako ide cezhraničná spolupráca. Tieto programy sa riadia najmä európskymi pokynmi, teda pokynmi z Bruselu. A my sme doteraz mali v eurofondoch vytvárané naše vlastné slovenské riešenia, ktoré v záujme možno toho procesu, aby bol byrokraticky úplne v poriadku, alebo pápežskejšie ako pápež, nám spôsobili to, že sa fondy nečerpali. Čo sme urobili nové? Zjednodušili sme zákon o verejnom obstarávaní. Mnohokrát s nami partneri zo zahraničia nechceli ísť do spolupráce preto, lebo vedeli, že u nás to na verejnom obstarávaní zastane. Po druhé, aj schvaľovanie a kontrola projektov už nebude robená, že budeme kontrolovať každý projekt v úvodzovkách od 1 eura po niekoľko miliónov, ale budú sa kontrolovať projekty náhmatkovo a tie, ktoré by mohli byť rizikové. Po tretie, zjednodušila sa administratíva. A čo je veľmi dôležité, viac ako 2 miliardy eur sme dali do územia a územie, región si sám povie, ktorý projekt chce a my už o ňom nebudeme uvažovať. Keď si ho vybrali, budú ho mať schválený aj s peniazmi, ktoré na to dostali. Čiže to tiež urýchli všetky tie kontrolné a byrokratické procesy, ktoré prebiehali v Bratislave. A veľká časť teraz z nich prebehne v regiónoch, čiže aj to zníži byrokratickú záťaž. A obrazne povedané za ďalšie, kým doteraz bolo treba dať 100 papierov, tak ich treba dať o polovicu menej. Takže aj to by malo prijímateľom uľahčiť celý tento proces. A našim cieľom je naozaj, aby aj európske, aj klasické eurofondy išli tak dobre, ako fondy na cezhraničnú spoluprácu.